oslovoval smrť, tak by ste si možno povedali, čo je to za nezmyselnú otázku. Ako človek môže oslovovať smrť? Ako môžeme oslovovať strátu blízkeho človeka? Ako môžeme oslovovať to, keď smrť nám niekoho blízkeho zoberie, keď tá smrť narúša vzťahy, keď tá smrť narúši vzťah manželský, priateľský, súrodenecký? Čo je to za nezmyselnú otázku, by ste mi povedali? Ako je možné oslovať? Na nás, Bohu milého Otca, biskupa Mila, na všetkých kňazov, diakonov, reholníkov, na tých, čo strávoja ochraňujú náš kraj, náš raketný a nezabudnutelný zakladateľ veľebenícov tohto svätého chrámu, i na všetkých vás, pravdetných kresťania, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Otče náš, že jesi na nebesích, Otče náš, daj si, aby sa imia Tvoje, Otče náš, daruj carstwie Twoje, Otče náš, daruj moja Otče náš, lásku všetkým okolo nás. Nech slnko Tvojej tváre osvieti nás, byťom Matka medzi nás. Mária, Matka naša, prosíme ťa, vypros lásku všetkým okolo nás. Nech slnko Tvojej tváre osvieti nás, byťom Matka medzi nás. Sláva naplní, svoju Bohu spievame a hráme, pieseň spasených. Privítajme Pána v tomto chráme, nech ho Božia sláva naplní. Svoju Bohu spievame a hráme, pieseň spasených. Sláva Jezu Kristu. Nejaký pár slov ešte teraz tak dovolím niečo nám to povedať. Slávne sa bude Duchovstvo, teraz bude mirovanie bude nové prečítaj boličke, potom bude vonku, budeme mať obchod okolo cerkvy, budeme čítať ďalšie evanjelia, ďalšie Božie slovo a tak bude zakončenie pri verách, to bude koniec. Vydávaných svedectvom, ale vydávaných svedectvom aj naše manželky, lebo tiež sú tie, ktoré, bez ktorých by to až tak možno nefungovalo aj v tých našich rodinách kňazov. Aj takto svete teraz predu, je manželky kňazov a ich úloha je veľmi dôležitá. Pretože ak ja sa postavím ako kňaz, budem niečo rozprávať a moja rodina bude ináč, tak mi neuveríte. Neuveríte mi a preto aj to vydávanie svedectva, ktoré aj oni vydávajú tam, kde sú, tak to je naozaj veľmi dôležité. Takže som si dovolil takú kytičku tak pre tie naše manželky, pre Inku, otca Juraja, nech sa páči, za to vydávanie svedectva, potom Andrea, otca Mareka, nech sa páči, tiež za to vydávanie svedectva. A potom máme tu aj dve Janky, a dneska majú Janky meny, nie? Nezabudol som. Len som tak niekam tak prejem jednu Janku. Otca Jána, nech sa páči. A pre druhú Janku, môj. Takže ich ešte budem rozprávať. A ešte máme jednu pani takisto, ktorá svoj život prežila na fare a tak oni štyri, ktorí sa spomenul, tak vlastne svoj život prežívali na fare a vydávali svedectvo a inak nemôžu, a moja mama takisto. Celý život prežila na fare. Tak nech sa páči. Aj pre teba tu na jednu píčku.
No a ešte na konci, keďže majú Janky, má dneska meniny, jedna Janka, druhá Janka, tretia Janka je ktorá, teraz tamtá Janka, tri sú tu pokope, štvrtá Janka, takisto zo zboriku nášho, ešte taká Janka je 100% akože viacej, nechcem žiať, ale tak aj im, nech Pán Boh akože je požehná a nech sú aj oni také bojovničky za pravdu stále. Takže im teda zastane mnoho rokov, Jankám a bude molebné namierovanie. Udel, Pane, služobničkám svojim všetkým Jankám našej farnosti mnoho rokov. Zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Vnímajme. Pán povedal svojim učeníkom, majte vieru Boha, veru Sväté Evanjelium Pána Boha prosme. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Premudrosť, pozorne počúvajme Sväté Evanjelium. Pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Vnímajme, v tom čase Pán povedal, kto nie je so mnou, je proti mne, a kto nezhromažďuje so mnou, rozhadzuje. Keď nečistý duch vyjde z človeka, blúdi po výsledku. Evanjelium Pána Boha prosme. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pre múdrosť pozorne počúvajme Sväté Evanjelium, pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, sláva Tebe, Pane.
počiatku bolo slovo, a slovo bolo u Boha, to slovo bolo Boh. Ono na počiatku bolo u Boha, všetko povstalo skrze Neho, a bez Neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bol život, a život bol svetlom ľudí. Ticho. Nie teraz ty. Ale to nie wtedy. To nie bude pokoj. Mati, druhá strana! Go.